Dobrý deň, milé dámy, vážení páni. Som rád, že sme sa tu zišli znovu po roku na našom už tradičnom 22. ročníku výstupu na Pustý hrad. Naše mesto každý rok investuje do tejto nádhernej pamiatky, preto aby sme odkrývali našu históriu a každým rokom sa trošku viacej obohatíme. Som presvedčený, že aj tento rok, pokiaľ počasie nám bude priať, a ja verím, že áno, lebo už ráno pršalo, už nebude, že budeme spolu obdivovať to, čo sa nám podarilo aj tento rok odkryť a trošku aj možno vybudovať. Prajem vám pekný 22. ročník výstupu na Pustý hrad. Ďakujem veľmi pekne primátorovi mesta Zvolena, inžinierovi Miroslavovi Kusejnovi. A teraz mi dovolte, aby som pozval sem na piedestál pána inžiniera Pinku, ktorý trošku zaspomína na tradície prvých štúrovských výstupov zo 60. rokov prostredníctvom svojho ocka. Dobrý deň. Aj mne dovolte vás privítať čo najsrdečnejšie vo Zvolene na 22. ročníku výstupu na Pustý hrad, ktorý je vlastivedným výstupom a je začlenený do projektu Štúrov Zvolen, ktorým autorom je Ján Miroslav Pinka. Ja som chcel iba povedať toľko, že organizátori sa veľmi tešia na toto podujatie a spolu s vami oslavujú veľmi významné obrodenie slovenského národa v polovici 19. storočia. Sme hrdí na to, že Zvolenčania sa aj v tomto vlastne pridali do vývoja dejín Slovenskej republiky a oslovili Ľudovita Štúra a potvrdili ho v poslaneckom dianí a poslaní v uhorskom sneme. Odtedy sa datuje národné obrodenie, ktoré pokračovalo aj v novodobej histórii tým, že Zvolenčania ako medzi prvými povstali v Slovenskom národnom povstaní a vlastne sa Zvolen stal centrumom tohto významného podujatia slovenského národa, kde povstali naši otcovia a starí otcovia proti fašistickej porobe. Treba to spomenúť preto, pretože vo Zvolene vzniká prvá partizánska jednotka na Zvolenskom zámku. Vznikajú tu všetky zahraničné štáby partizánskych jednotiek v našej republike. Zvárajú sa tri obrnené vlaky, ktoré vlastne zvárali naši starí otcovia a otcovia. Riskovali tým nielen svoje životy, ale životy svojich rodín, pretože veľa z nich, tak oni ako aj tie rodiny, skončili pri Kováčovej v masovom hrobe. Je to významný krok v našom historickom novodobom dianí. Nedá mi nespomenúť aj 60. roky, ktoré priali po nešťastných rokoch 40. a 50. už novodobému národnému obrodeniu. A vtedy v 1965. Ján Miroslav Pinka dáva dokopy a okolo seba pozýva významných jazykovedcov, básnikov z celého Slovenska, recitátorov, medzi ktorými by som spomenul pár mien, ako profesor Mistrík, profesor Printovič, básnikov ako Teo Florín, ktorý zakladal tiež významné súťaže básnické, Hviezdoslavo Kubín napríklad. Bol to Jano Majerník, básnik, náš Zvolenčan, Jano Milo. Recitátori tu recitovali pri zahájení prvého ročníka Štúrovo Zvolena. Ešte nie v tomto Štúrovom parku, pretože tento vzniká až na druhom ročníku, ale pán William Záborský, pán Juraj Sarvaš a iní recitátori, ktorí sa zišli tu vo Zvolene a prakticky zahájili novodobé národné obrodenie a spomínali si práve výstupom na Pustý hrad na Štúrovcov, ktorí vystupovali na
hrad Devín a tam si recitovali slovenské básničky a spievali slovenské pesničky. Preto mi dovolte, aby skutočne som vás srdečne privítal na tomto vlastivednom národnom ročníku výstupu na Pustý hrad a oslávil spolu s vami nielen národné obrodenie Slovenskú demokratickú republiku, ale samozrejme aj ľubožlúcnú slovenčinu, ktorú počúvame od začiatku tohto podujatia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem.